Ak na vašom pracovisku realizujú služby alebo činnosti zamestnanci dodávateľa, to znamená zamestnanci viacerých zamestnávateľov sa nachádzajú na spoločnom pracovisku, máte uzavretú písomnú zmluvu podľa paragrafu 18 odsek 1 zákona o BOZP. Táto písomná zmluva musí zaistiť rozdelenie povinnosti na úseku BOZP medzi týmito zamestnávateľmi, to znamená odberateľom a dodávateľom. Ak dôjde k nejakému úrazu, viete, akým spôsobom sa určí výška miery zavinenia, ktorú vyplníte alebo vložíte do záznamu o registrovanom pracovnom úraze? Aký je ten pomer rozdelenia miery zavinenia medzi zamestnanca a zamestnávateľa? Toto sú všetko otázky, o ktorých je dobré sa porozprávať alebo zodpovedať si ich ešte predtým, ako k niečomu dôjde. Samozrejme, ideálny scenár je, aby vôbec k ničomu nedošlo. Avšak, ak k niečomu dôjde, pre mnohých už môže byť neskoro, a to nemyslím len poškodených zamestnancov. Pozývam vás na školenie, kde budem hovoriť nielen o trestnoprávnej zodpovednosti, ale aj o iných zodpovednostných vzťahoch, ktoré hrozia pri absencii a nedodržaní základných povinností na úseku BOZP. Týka sa to každého zamestnávateľa, nie len bezpečnostného technika.